Hovoril som. Jak viete, že má vozidlo? Ja nehovorím, že má vozidlo. On je ako svedok, nech sa páči. Moje výzve nevyhoviete, budete predlžení. Ja to neopakujem. Nech sa páči. Poďte všetci. Pozor, to všetko. Kde je televízia? Nebudeme. Dobre sú televízie. Vyhoviete moje výzve. Dobrovoľne. Ale však vysvetlenie vám podaj tu. Zapíšte. Máte jasne napísať stále na tých autách. Zapíšte, nech sa páči. Ja prečo by som mal? Ale nemôžete. Hej, kde sme to, halo. Prosím televíziu. Dajte na kameru. Grazie Alta. Nech sa páči. Jozef, pošli do telku súdne, berú koordinátorov, berú vodičov, nasilím. Že pošli tu súdne telku, berú vodičov, nasilím, koordinátorov, všetkého. Pani, odložte si kameru. Ja si môžem kamerovať, koľko ja chcem. Prosím? Ste sme tí, že ma kamerujete po výkone povolania, ha? Zložte občanský prúd. Zložte sa odo mňa. Je to moja výzva. Všetkých berú. Haló? No, dostal si SMS-ku? Nie, však ty máš toto, ne? Čísla. Ty si ma nepochopil? Budem predvedený. Nie, ty zavolám. No. Chlapi, choďte tam pomôcť, presuňte sa. Že choďte tam pomôcť, presuňte sa. Počúvaj, nasilím berú koordinátorov, vodičov, policajti. Pošli tú terku silne, však máš chlapcov, nerýchlo, nech tu prídu telky. Na Kapušanskej rovni, na štrajk. Čau. Marian, zastoj, to si rozumíš, že ako zasahuje dostavu sféru na spojedný. Janka? No? Janka, neviem, že či vôbec prídem, lebo teraz prišla zasahovka, berú nasilím aj koordinátora, aj vodičov, aj všetko kamerujem. Hej. Dobre, čau. Dobrovoľne. Nech sa páči. Čau, Miki. Čau. Však treba tu poslať televíziu, už nás berú nasilím. Zasahovka prišla a proste každého nasilím. Chceš, nechceš, ideš. Čau. Idem tu sadni kuknúť, zás to. Že prišla polícia, že nasilím berú vodičov každého. No, policajný štát. Uciekać? Ja na daniu.